Možno ste nevedeli, ale do BSM budú patriť aj veci, s ktorými jeden z manželov nakladal v rozpore so zákonom. Konkrétne ustanovením paragrafu 145 odsek 1 občianskeho zákonníka, ktorý hovorí, že bežné veci týkajúce sa spoločných vecí môže vybavovať každý z manželov. V ostatných veciach je ale potrebný súhlas oboch manželov, inak je právny úkon neplatný. Čo to teda znamená v praxi? Manžel použije úspory vo výške 20 000 na účte manželov a minie ich napríklad na drahú dovolenku so svojou priateľkou. K dňu zániku BSM sa už tieto úspory na účte nenachádzajú. Avšak v zmysle publikovaného rozhodnutia Najvyššieho súdu platí, že ak jeden z manželov nakladal s vecami alebo s úsporami, ktoré sú v bezpodielovom spoluvlastníctve manželov, spôsobom, ktorý je v rozpore s ustanovením paragrafu 145 odsek 1 občianskeho zákonníka, potom na tento neplatný právny úkon nemožno prihliadať. A vec alebo úspory treba zaradiť do masy BSM a vyporiadať. A teda pri výpočte podielu pri vysporiadaní BSM sa bude počítať tak, ako keby úspory na účte stále boli.